Univerzitná nemocnica Louisa Pastera v Košiciach upozorňuje všetkých tých, ktorí sú prihlásení na očkovanie proti ochoreniu COVID-19, aby sa v prípade, že sa nemôžu dostaviť, ohlásili deň pred termínom, prípadne aj v daný deň, aby sa mohli zaočkovať prípadní náhradníci. V útorok 19. januára sa nedostavilo 45 zo 400 prihlásených ľudí prostredníctvom portálu korona.gov.sk. V pondelok 18. januára to bolo až 85 osôb. Nemocnica však informuje, že vakcíny nevyšli na zmar, keďže ich rozmrazujú priebežne podľa potreby. Čo sa očkovania týka, v týchto dňoch sa začalo s očkovaním seniorov v zariadeniach sociálnych služieb a očkujú sa aj zamestnanci nemocníc a ľudia v tzv. Prvej línii. Nemocnica odporúča aj po zaočkovaní dôsledne dodržiavať hygienicko-epidemiologický režim. Protilátky je možné v krvi rozlíšiť až 12. deň po prvej očkovacej dávke. Vtedy sa zníži riziko nákazy o 50%. Efekt vakcinácie sa ukáže až o mesiac.